Zdravím vás všetkých pri novom videu. Dnes sa spolu povozíme na SsangYongu Corando. Ide o menšie korejské SUV, ktoré sa vďaka svojej cene radí medzi najlacnejšie autá vo svojom segmente, ale aj napriek nízkej cene ponúka veľmi bohatú výbavu. Cena Coranda sa začína niečo málo cez 20 000 eur. Pod kapotou sa nachádza 1,5 litrový preplňaný benzínový štvorvalec s výkonom 120 kW alebo niečo málo cez 160 koní a s krútiacim momentom 280 Nm. Spotreba na okreskách sa pohybuje niekde okolo tých 7 litrov a v meste a na diaľnici sa dokáže šplhať až ku 10 litrom na 100 km. Takže čo sa týka spotreby, sú to trošku vyššie cifry, ale myslím si, že vo veľa ohľadoch toto auto dokáže vykompenzovať. Corando je podľa mňa veľmi atraktívne auto, ako znúd, tak aj zvon. Samozrejme vidíme tu nejaké typické korejské dizajnové prvky, hlavne v podobe týchto falošných kovov, hej, veľa chrómových prvkov, veľa hrubých chrómových líšt, ale zároveň má nejakú takú ako keby dizajnovú formu bližšiu k Európe. Není to čisto auto navrhnuté pre korejský trh a preto je podľa mňa veľmi atraktívne. Corando má na zadných sedačkách veľmi veľa miesta. Som teda posadený za sebou, moja výška je 184 cm a sám mám na nohy strašne veľa miesta. Tým pádom osoby menšie odo mňa budú mať o to viac priestoru, o to viac komfortu. Kompenzované je to bohužiaľ na veľkosti batožinového priestoru, to si ukážeme za chvíľu. Každopádne sedenie vzadu je veľmi príjemné, žiadna stredová opierka. Samozrejme opierky na hlavu sú všetky výškovo nastavovateľné. Čo ma však potešilo je 220V zásuvka. To sa v autách len tak bežne nevidí. No a potom už je to tu, dá sa povedať, také spartianské. Samozrejme sú tu vaky na nejaké manuály, časopisy, záchranné vesty, podľa toho, kto čo potrebuje. Žiadne vetráky, ani, čo ma celkom mrzí, okrem teda 220V zásuvky, žiaden ani USB-C port, nič. Je tu ale veľa priestoru, kde si môžete odložiť svoj pitný režim a čokoľvek iné. Okná sú bez automatiky. Jediné, ktoré má automatiku, je šoférové. Svetlo, rúčky s háčikmi a to je tak všetko. Kufor je bez elektroniky. Svojou hĺbkou v smere do kabíny mi skôr pripomína hatchback, nie SUV. Samozrejme, myslím si, že tá hĺbka je postačujúca. Hlavne, keď tu máme teda dvojité dno, ktoré si vieme upravovať podľa potreby. A môžeme si ho prispôsobovať buď takto, že sa nám prehlbí, alebo potom tieto dielce môžeme využiť ako prepážky, aby nám tu veci nelietali. Ten kufor, aj napriek tomu, že je trošku menší, je fakt šikovný. Je tu veľa nejakých karabíniek, kde si viete zaháknuť sieťky, 12V nabíjací port, alebo teda zapalovač. Dajú sa vyberať aj tieto jednotlivé dielce. A pod týmto všetkým nájdeme ešte aj úložný priestor, kde máme sadu na opravovanie defektov a náradie. Super je zároveň aj toto odnímateľné ťažné zariadenie. Není zabudované niekde pod výstuhou zadného nárazníka. Namiesto toho sa dá vybrať takto celé. Občas je tam problém ho osadiť, ale nič náročné. Nájdeme tento kolíček, kde sa zasúva až na doraz. A teraz sa s tým musíme trošku pohrať. Tak, vyskočí nám tam táto zelená západka, červená sa vymení za zelenú, tým pádom je ťažné zaistené. Ešte ak by ste sa báli, že vám ho niekto ukradne, tak tu sa dá ešte zaistiť kľúčom od auta. Teraz to robiť samozrejme nebudeme a môžeme ťahať. Samozrejme odporúčam ho trošku namazať. A potom zase opäť potočíme, zasunieme
vyskočí nám tam červená západka a ťažné je von. Tak toto vyzerá pod kapotou. Normálna sféra, nie je plynová. Vpredu sa nachádza turbo, nádržka na vodu do ostrekovačov, nádržka na chladiacu kvapalinu, brzdová kvapalina a samozrejme olejová mierka, normálna mechanická, nie elektronická. Ten motor si myslím, že má fakt jednoduchú koncepciu a vzhľadom na to by mal vydržať aj dlho. Tak ako v exteriéri, aj v interiéri sa nachádza veľa takých typických korejských prvkov, falošných kovových povrchov. Čo je možno ešte horšie, sú tieto čierne pianové povrchy, na ktorých onedlho bude vidieť capky. Teraz som ich akorát čerstvo poutieral, keď som išiel natáčať, ale za chvíľu budú zacapkané, ofrkané od tekutín a tak. Poznáte to proste, keď sa auto používa, tak sa zašpiní. Škoda je ešte možno túto materiálu, čo je ako keby falošný brúsený kov. Už na ňom vidno veľa škrabancov a miestami je prerazený až do základného plastu, do čiernej farby. Ale to nevadí. Ja si myslím, že v rámci tejto cenovky sa v SsangYongu snažili urobiť maximum a vyťažiť z materiálov v interiéri maximum. Podstatné je, že máme tu mäkčené plasty, hej, nič sa tu nejak zásadne neprehýňa, nepracuje, nič tu nevrzga. Aj keď zatlačím na tieto lesklé plochy, tieto veľké lišty, sedel som v autách, kde to bolo podstatne horšie. Takže ja som s interiérom spokojný. Veľmi sa mi páči fyzické ovládanie klimatizácie, je to dvojzónová klimatizácia, dá sa rozdeliť, respektíve spojiť týmto tlačítkom Sync, nastavovanie klimatizácie jednotlivých režimov ťukaním buď z hora alebo z dola po tejto lište, vyhrievanie predného aj zadného okna. Tento infotainment sa mi veľmi páči, je jednoduchý na orientáciu, máme tu normálne rádio, keby sme boli prepojení cez Bluetooth, bohužiaľ teraz nahrávam cez telefón, takže vám to ukázať nemôžem, ale vieme si pustiť hudbu vlastnú, máme Apple CarPlay, Android Auto, vieme robiť dokonca hlasové záznamy. V hlbších nastaveniach si teda vieme nastavovať klasické veci ako hodiny, jazyk, máme tu aj možnosti telefónu jednotlivo vytáčať svoje kontakty, ktoré by sme si ale museli nahrať a tak ďalej. Multifunkčný volant je tiež super, opäť veľa možností ovládania, hlasitosť, ovládanie telefónu, hlasový záznam, zrkadlenie tlačidla mód, vyhrievanie, čo je veľmi pekné pre zimné mesiace, samozrejme tempomat, môžeme si listovať jednotlivé karty, napríklad spotrebu, autostop, máme tu tlaky v pneumatikách, ďalej sa môžeme prepnúť do takéhoto prístrojového štítu, zjednodušeného, prístrojový štít s asistentom držania v pruhoch, potom samozrejme nastavenia jednotlivých asistentov, nastavenia displeja, nastavenia vozidla. Opäť ponúka to veľmi veľa možností. A tu na boku, čo ma veľmi potešilo, tlačidlá na ovládanie podsvietenia prístrojového štítu. Nenastavuje sa to nikde v infotainmente, ale pekne manuálne dvoma tlačidlami. A ešte tu teda zapnutie, vypnutie parkovacích senzorov, zapínanie a vypínanie asistenta udržiavania v jazdných pruhoch. A tu je tlačidlo, ktoré posiela šťavu do teda tej 220V zásuvky, ktorú som vám vzadu ukazoval. Keď nesvieti, tak je vypnutá, keď svieti, tak je zapnutá. A ešte klasicky, čo poznáme, manuálne nastavovanie výšky svetiel. Stredová konzola, samozrejme 6-stupňový manuál, vyhrievanie sedadiel, USB port, zase zapalovač, alebo teda 12V zásuvka, bezdrôtové nabíjanie, ktoré funguje super, ovládanie trakčnej kontroly, asistent zjazdu z kopca, ktorý si môžeme skúsiť ukázať a samozrejme štart-stop systém, ktorý sme teraz vypli. Elektronická ručná brzda, systém auto hold a nastavovanie jazdných režimov a uzamykanie medzinápravového diferenciálu na štvorkolku. Ináč už iba jednoduché veci, úložné priestory na pitie, malá priehradka a
Priehradka pod posúvateľnou opierkou. Dobre, môžeme si to skúsiť. Ručnú brzdu dáme dolu s tisknutím smerom do dola. Teraz nám zmizla ikona ručnej brzdy. Teda zapneme si funkciu Auto Hold a teraz môžete vidieť, že nohy mám dole z brzdy a auto stojí. Teraz zaradím jednotku, auto stále stojí. Pohnem sa, auto odbrzdí. A drží nás ako dolu kopcom, tak aj hore kopcom. Ukážeme si. Zastanem. Auto Hold svieti bielou farbou, keď je aktívny, a keď sa zapne, že ozaj skutočne drží, tak tá ikonka sa z bielej zmení na zelenú. A opäť drží aj keď nestojím so zaradenou rýchlosťou. Drží aj keď zaradím jednotku, spiatočku, to je jedno akú rýchlosť, kľudne aj 5. Ešte sme si neukázali cúvaciu kameru, ktorá nemá natáčacie čiary, bere nám nejaké steblo trávy, ale každopádne je super ju mať a veľmi pekne v nej vidno aj vo tme. Rozlíšenie není najlepšia, ale má vždy dobrú viditeľnosť aj za horších podmienok. A teda ďalej, asistent zjazdu z kopca. Máme ho teraz zapnutý a auto si samé pribrzďuje, aby sa nerozbehlo príliš rýchlo. Kebyže ho vypnem, tak auto sa kontinuálne rozbieha rýchlejšie a rýchlejšie. Prepínanie jazdných režimov. Potočením kolieska doprava prepíname medzi dvoma režimami, a to sú normál a sport. Sport je režim, kde je v podstate len ostrejšia reakcia od plynového pedála, ináč od neho nič zásadné nečakajte. My budeme jazdiť normály a zase potočením tlačidla doľava ovládame medzinápravovú uzavierku. Vlastne keď potočíme doľava, tak sa nám rozsvieti dole vľavo zelená ikonka, že máme aktívnu štvorkolku. Štvorkolka je ináč automatická, keď zaznamená prekles na prednej náprave, tak sa ku nej automaticky pripojí aj zadok a zase po nejakej tej chvíli, hej, dajme tomu, že vidíte na normálnu cestu, už tam nezaznamenáva také preklzy, tak tá štvorkolka sa odpojí. Ale keď si ju natvrdo uzamkneme týmto ovládačom, tak je tá štvorkolka aktívna stále. Odporúča sa používať len v teréne. Corando má samozrejme vysokú svetlú výšku, okolo 180 mm. Môžeme si ukázať, koľko je pod ním priestoru. Ale bohate to stačí na to, aby ste prešli po oveľa horších cestách, ako je napríklad toto. Nehrozí, že niečo chytíme. Pohýňa sa na ňom veľmi ľahko, spojka je tiež rovnako ľahká. Jediné, čo mi však vadí na tejto verzii s manuálnou prevodovkou, je to, že ostávajú visieť otáčky. Napríklad podradím si do dvojky, rozbehnem sa na nejakých 5000 a momentom ako stlačím spojku, tak otáčky by mali padnúť dole, aby som mohol radiť vyššiu rýchlosť, a oni bohužiaľ ostanú, neviem, či je to počuť na videu, ale zostanú proste asi 3 alebo 4 sekundy stáť na tých otáčkach, kde som v tej chvíli stlačil spojku, čo nemyslím si, že je úplne najšetrnejšie ku spojkovej lamele, ale bohužiaľ je to odladené tak, ako to je. Auto má však veľmi, veľmi príjemný podvozok, krásne žehli nerovnosti a je tu veľmi ticho. Príjemne sa tu vedie konverzácia aj pri vyšších rýchlostiach.
Teraz sa nám zhoršili svetelné podmienky, takže sa automaticky preplo do nočného režimu. Svetlá sú automatika, full LED svietenie, nie však LED matrixy. A majú aj automatické prepínanie diaľkových svetiel, keď ide auto oproti. Takže aj jazda v noci je tu v podstate bez akýchkoľvek starostí. Môžeme si skúsiť akceleráciu na dvojke. Dáme si tam 2500 otáčok a podlaha 50, 90. Ale bolo zase vidno, že tie otáčky tam zostali visieť. Ideme si ukázať polomer otáčania. Ja si myslím, že kto si kúpi Corando, ten neoľutuje, pretože za tie peniaze človek podľa mňa dostane fakt kus auta. Najlepšie na ňom je, že má úplne super jazdné vlastnosti. Momentálne idem 90 po takýchto zákrutách, nechcem však, aby mi vyšlo proti auto. A to auto drží ako pribité. Takže priatelia, ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Bolo to moje prvé komentované video, takže dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ je tomu tak dajte vedieť, dajte odber, dajte like, hoďte nejaký koment a určite v budúcnosti uvidíte viac takejto tvorby. A budem sa na vás tešiť, keď sa vrátite opäť. Tak sa majte a držte sa.